Kamaráti, kamarátky, ja nebirujem politikov, hej, ale keď mi zavolá kamaráta, idem s ním. Povedz ty. Čaute, ahojte kamaráti, kamarátky, Ondreja z Košic. Kam ideme teraz? Vieš čo, ideme sa pozrieť na miesto, kde sa nikto nikoho nepýta a je tu veľký problém, že drancuje sa príroda na východe, ťažia sa stromy, robí sa z nich štiepka a potom sa z nej robí kvôli vylobovaným dotáciám elektrická energia. A teraz, keď sa pozrieme pred seba, tak je tu výrub, chcú sa tu robiť skúšobné vrty a nikto sa nerozpráva s tými ľuďmi vlastne, že aké to má rizika, čo to môže spôsobiť, čo to môže spôsobiť vo vode spodnej, akým spôsobom, keby prišli na to, že tu je ropa, tak ako to budú odtiaľto voziť. Videli sme, v akom stave sú cesty. Jednoducho nie je tu poctivá komunikácia s tými ľuďmi a nám sa to nepáči, že jednoducho tu má prísť nejaká masívna ťažba ropy a nikto sa nebaví s ľuďmi, ktorých sa to priamo týka na mieste. Presne, a práve preto ideme my sa ich pýtať, že čo si myslia o ropákoch a iných ďalších chruňákoch. Čo si myslíte o ropákoch? Nech idú domov. Dobre. Čo si vy myslíte o ropákoch? Nemôžu pritíriť. Pritíriť ti nič? Čo si myslíš o ropákoch ty? Nech to nerobia, nech prídu preč, my ich nechceme. Joj, ale vypiť im dáte, keď prídu s vami. Vypiť im dáme, určite. Dobre, to je v poriadku. Čo si myslíš o ropákoch? Go home. Go home. Go home. Presne. Nejdu domov. Treba hovoriť s takým jazykom, že by oni rozumeli. Nieže? Tu aj s kamerou všetko filmuje. No presne, pozri, aký bordel zrobili more. Martin, ešte to daj jak zaklincu, že by ja som to nemusel zaklincovať. No, tento kraj by mohol byť v podstate národným pokladom pre ľudí, pre turistov, aj pre v podstate všetky tie zvieratá, ktoré tu žijú, aj pre tie rastliny. To všetko by sa dalo zachovať a... Nemôžeš byť taký vážny. Musíš to povedať, jak to myslíš. Jak to myslím? Hej? No, poviem ti to takto, Ondrej. No, povedz mi to. Toto tu všetko by mohlo byť našim pokladom, hej? Celý svet by sa mohol prísť tu rekreovať, pozerať, mohol by si to prísť užiť a namiesto toho sa robia veci na to, aby zmizlo drevo, lebo sa poláme na štiepku, aby tuto bol vrt, aby sa tu mohla ťažiť ropa a všetci títo ľudia, ktorí jedinú vec, na ktorú ešte môžu byť hrdú v tomto štáte, tak je tá príroda a ten kraj okolo nich, tak ešte aj tu im chce niekto skaziť. A to my nedovolíme, neže? No minimálne treba mať na začiatku naozaj poctivú komunikáciu a všetky informácie. A to presne. Teraz nie je. Aj cez YouTube. Aj cez YouTube. A povedz youtuberom, čo si o nich myslíš? Youtuberi, myslím si o vás, že máte vlastný rozum a viete sa postaviť za správnu vec. My teraz spúšťame vlastne kampaň, že nevrtajte, ale jedzte jelly. Presne, voľke sa vrtať nebude, bude sa cmuľať, kamaráti, kamarátky. Smuľky. Pritíriť nič. Pritíriť nie. Len cmuľky. Oceán jelly. Oceán jelly. Ďakujem veľmi pekne. Ja ti verím, že zvládneš všetko, Martin. Ja ti verím, že zvládneš všetko, Ondrej z Košic. Aj ty si musíš veriť. Ja ti verím, že zvládneš všetko, byť úspešný a vlastnou cestou ísť v škole, čo ti podporí sny. Si vnútri slobodný a máš budúcnosť pred sebou. Ja ti